Poďme si napísať básničku. Ale o čom? No, o tom, ako krstný otec našej vládnucej strany sa strašne rozcíti za každým, keď niekto pred ním nepadne na kolena, ako by zbadal zosobnenie Svätej Trojice i dovolí si papulovať, že po 16 rokoch jeho kleptokracie už nemá bežný človek peniaze ani na vzduch, nedaj Bože na taký luxus, akým je chleba. A že jediné, čo v tomto štáte rastie, sú leda tak obvodné pásy politikov a ich vily, zatiaľ čo bežní ľudia sú vďační, keď im padne na hlavu omietka, pretože to znamená, že sa práve nachádzajú v čakárni u lekára, toho jediného v meste, ktorý ešte zostal. Táto precitlivenosť, podobná anafylaktickému šoku, sa spúšťa vtedy, keď niekto povie, že kvôli krstnému otcovi niečo nefunguje, že jeho ministri niečo skonsolidovali a že v minulosti toho nakonsolidovali toľko, že naše právnúčence to ešte budú platiť svojimi obličkami, zatiaľ čo jeho právnúčence si na chorvátskej riviere budú medzi sebou vymieňať luxusné jachty tak, ako sme si my niekedy vymieniali lacné nálepky Pokémonov. Takže o čom bude básnička? No, predstavoval by som si to nejak tak, že v jednom riadku by zaznela kritika napríklad nevítaš ma chlebom a solou a v druhom riadku by zaznelo strieľaš na mňa. Čiže strieľaš na mňa. Strieľaš na mňa. Lenže teraz, keď nad tým tak premýšľam, pripadá mi to ako prvotina od nejakého lacného hip-hopera, ktorý počas prednesu svojho veľdiela mácha jednou rukou tak, ako by si práve kupoval akcie na Wall Street, pričom druhou si zaráža mikrofón tak hlboko do gágora, až publikum počuje prácu jeho tenkého čreva i za rytmu pesničky Marka je tu s nami posiela text do publika, ktoré vďaka jeho mikrofónovej gastroskopii rozumie iba strieľaš na mňa a preto to publikum aj opakuje. No, vzhľadom na to, že nie som ani hip, ani hopper, horko ťažko básničkár, tak si myslím, že by som to mal napísať nejako inak. Začnime so zdrojom. V básničke musí zaznieť všetko, čo sa znepáčilo nášmu blahorodiu, ale len z poslednej doby, lebo ono sa mu toho nepáči veľmi veľa a nekonečnú básničku zas písať nechcem. Takže, čo hovoria noviny? Krstného otca pred školou čakal nápis, že je zradca, pričom študenti sa dohodli, že na debatu s ním prídu v čiernom. Debatu zrušili kvôli zmene programu. Študenta, ktorý chodník podpísal, si zavolali policajti na výsluch. To mi príde ako z tej rozprávky Cisárove nové šaty. Len s tým, že ak by som mal tú rozprávku písať podľa tejto správy, na chlapca, ktorý povedal, že kráľ je nahý, by naskákali všetci rytieri v okolí, aby ho potom následne hodili do tej najhlbšej hladomorne. Vláda robí výjazdové rokovania po regiónoch, kde musia naše pánstvo vítať chlebom, solou a folklórnym tancom, pričom jeden primátor a šéf Únie miest to kritizoval. Na čo sa zasa ozval krstný otec, že primátor odkazuje protivládnemu voličstvu, aby ho vítali nabitou zbraňou. Wow, takýto výbuch hnevu som nevidel ani v Esmeralde. Alebo tým chcel krstný otec povedať len toľko, že pokiaľ nedodržiavaš prvé prikázanie, si terorista? Ťažkoodenci zasahovali proti ľuďom, ktorí prišli protestovať proti baterkárni. Odrazu tu vadia protesty. Nehovoril krstný otec niečo, že ľudia môžu protestovať, lebo je to ich právo? Alebo to platilo len počas covidu, keď nebol pri korite a hrozilo, že si pôjde posedieť do tej miestnosti so železnými tyčkami oblečený v pruhovanom pyžame? Možno? Krstný otec si vymyslel vlastný príbeh o tom, že je zodpovedný predseda našej krajiny i vlády, ktorá ozdravuje verejné financie. Minimálna mzda rastie, priemerná mzda rastie, dôchodky rastú, nezamestnanosť je na minimách, 1,3 milióna ľudí bolo na dovolenkách, vidiek máme lepšie ako Maďari a žiadny bankrot nám nehrozí. Pričom toto všetko môžeme všetci len a len potvrdiť. To by z novín hádam aj stačilo. No a čo iné by sa tam ešte hodilo? Určite vy, to je taká klasika. Možno by som ešte dal súd za karikatúru, pokiaľ si pamätníci ešte pamätajú, i nejaký ten rím o produkte z prezretého ovocia a mali by sme to mať všetko. Ako by som tú básničku zošroboval? Chcel by som to urobiť tak, že v jednom riadku bude kritika a v druhom bude dôvod na tú kritiku a na konci bude výbuch hnevu niečo v zmysle tým, že papuluješ strieľaš na mňa. To by sa hádam aj dalo. Poďme si vymyslieť zo pár rímov. Kreslíš ma tak, ako by som nevlastnil chrbticu. Alebo mi chýba chrbtica. Sice jemu nechýba, on sa tej svojej vzdal dobrovoľne už pred rokmi. Alebo to môžem napísať tak, že za úplatok by predal aj svoju chrbticu. A tvrdíš o mne, že mám stále opicu. Alebo že či sa podobám na opicu. Neviem, niečo alkoholické. Alebo niečo, čo súvisí so spisom Gorila. Na chodník píšeš, že som zradca. Hej, to je ten riadok o chodníku. Lenže aký na to dám rím? Že ma zaujíma len dôchodca? Nechceš ma prijať do svojho srdca? Nie som pre teba jediný vodca?
Vadí ti, že si užívam tvoje prachy. Asi by tam mohlo byť niečo o 16 rokoch a haciendách. Pred mojou pesťou nemáš žiadne strachy? Okrem toho, že je to mimo rytmu, nie sú tam ani žandári, ani ťažkoodenci. Tí asi ešte hliadkujú pred baterkárňou. Môj príchod sa ti nechce oslovovať chlebom a solou? Neviem, pasovalo by mi tam niečo s náboženstvom ako príchod Mesiáša, ale niečo ešte viac. Chceš, aby ma radšej vítali nabitou pištolou? Škoda, že sa mi to nedá zrímovať aj chleba, aj solou, lebo slovo, ktoré hovorí o nabíjaní zbraní, nekončí na om. Jedine nábojom a pištolou. Niečo voličstvo, niečo s rímom na mňa, ty a tvoje protivládne voličstvo, vy, strieľate na mňa. Musím nad tým ešte popremýšľať, pretože je strašne veľa vecí, ktoré tam chcem dať. Lebo sa mi tam hodí všetko, ale zasa na druhú stranu to musí mať aj hlavu aj petu. Takže tam musím aj veľa vecí premazať, ako bicykel. Napríklad som chcel dať do básničky aj druhú časť, v ktorej by sa hovorilo o všetkom, v čom nám krstný otec pomáha a my mu tak strašne krivdíme. Tu je zo pár rímov. Som zodpovedný predseda zodpovednej vlády. A hej, zažívame nejaké tie menšie pády, ale všetko rastie, naše platy, naše dôchodky, rovnako ako vaše dlhy, vaše výdavky. Za čo ja ale nemôžem, aj 20 rokov je málo, aby sa po mojich predchodcoch všetko upratalo. Že tu vládli zo 3 sekundy, že čo je na tom? Veď sa vždycky rozpadli jak uránový atóm, že nevedeli spraviť dohodu, to bôž sekeru. Ako nás oni mohli dostať do tohto maléru? Hej, len mi tieto rímy nezapadajú do témy, že vy strieľate na mňa. Možno ich využijem niekde inde, ale teraz ideme na čistopis. Vypisuješ na chodník, že som zradca, lebo beriem Putina. Ako svojho otca hovoríš o mne, že zakrývam opicu a nie je cena, za ktorou by som nepredal chrbticu. Na protestoch klameš, že aký je tu des, že tu miznú peniaze, orná pôda, les. I nie je miesto, kde by sme nekradli ako straky. To má byť dôvod, prečo sa nám zrážajú vlaky a preto ma odmietaš poctiť chlebom a solou. I radšej ma budeš vítať nábojom a pištolou. To ťa len nahuckala opozícia, nech splníš jej priania, aby ste vy protivládne voličstvo strieľali na mňa. Čo dodať záverom? Ach áno, takto vyzerajú 3 týždne písania, ktoré v žiadnom prípade neboli nafúknuté kvôli hre Factorio. Niečo som tam pridal, niečo vymazal, niečo prehodil, ale hádam sa to dá chápať. ChatGPT mi to pochválil, tak to nemusím dávať do kompostu. A my sa vidíme na budúce pri ďalšej básničke.